Dobre, takže vítam vás na mojej prednáške. Volám sa teda Jaro Výbošťok a väčšinu zatiaľ mojej kariéry som odučil na gymnáziu Jura Hronca, ale mávam sem tam také úlety trochu aj na iné školy. A za ten čas som si trošku zamiloval alebo obľúbil takú pôvodnú ideu jazyka Robot Karel, takže na chvíľku vám poviem najprv, neviem, či všetci viete, o čo presne ide, takže trošku poviem o tom koncepte, trošku histórii. A potom hlavne to podstatné, keďže úplne mi nevyhovovali žiadna z tých verzií Robota Karla, ktoré sú k dispozícii, tak vlastne som sa pokúsil, alebo ešte stále teda nejak pokúšam, vyvinúť takú svoju verziu, ktorú potom teda už aj používam, aj som použil so žiakmi, otestoval a podobne. Takže ako učiteľ by som vždy trošku rád nejakú interakciu, takže pokúsim sa, dve otázky dostanete. Kto už počul predtým o robotovi Karlovi, hore ruky? Dobre, drvivá väčšina to vyzerá. Druhá otázka, kto používal už nejakého robota Karla? Dobre. Ako učiteľ, možno aj žiak. Dobre, tak nejakých 6 rúk tu už bolo iba hore, z toho vidím, že aj dvaja moji bývalí žiaci. Dobre, takže hneď to predstavím. V podstate robot Karel je koncepcia, ktorú vymyslel pán profesor Richard Pettis, vtedy profesor na Stanfordskej univerzite v roku 1971. Čiže pomerne starý koncept a o čom vlastne je, čiže väčšina ste už počuli, robot, ktorý sa pohybuje v nejakej štvorcovej sieti, v nejakom takom svojom mikrosvete, svojom prostredí a vy vlastne programujete príkazy pre neho. Často sa dá ovládať priamým príkazovým režimom, také tie klasické príkazy, krok, alebo teda step, otočenie vpravo, otočenie vľavo. No, položenie nejakého objektu, väčšinou nejakej tehličky, alebo prípadne aj nejaké iné typy objektov sú, nejaké značky možno a podobne. A samozrejme potom na programovanie teda nejaké riadiace príkazy ako cyklus opakuj, alebo teda nejaký niečo ako for cyklus, takisto nejaký cyklus podmienkou, napríklad opakuj kroky, až kým nenarazí na stenu, podmienka ak, ktorá vie zistiť, či pred Karlom je nejaká prekážka alebo niečo podobné. Tu vidíte vlastne iba screenshot z vygooglených obrázkov, z ktorého celkom vidno, že existuje naozaj veľa rôznych prostredí, niektoré sú 2D, niektoré sú 3D, niektoré sú staršie, niektoré sú ešte staršie a podobne. To, čo je tam zo pár tých obrázkov s tými žltými tehličkami, tak to sú vlastne obrázky z mojej web stránky, kde už nejaké cvičenia som vlastne mal zavesené pre mojich žiakov. Čo chcem týmto aj povedať, že teda tá história siaha do toho 71. A v súčasnosti, hoci programovací jazyk Karel býval veľmi obľúbený aj práve v Československu, možno to má na svedomí priamo pán Richard Pettis, nakoľko teda nazval toho robota Karel podľa Karla Čapka, ktorý teda je autorom hry RUR, kde vlastne prvýkrát bolo použité to slovo robot, ako od slova robota, ako práca. Takže aj v tej angličtine ten robot vlastne pochádza odtiaľto. Tu som našiel prvý taký trošku vtipný link s Pythonom, pretože teda, ale to len ako taký joke, lebo to RUR vlastne znamená Rosumový univerzálny roboti, ale teda asi teda ešte Guido van Rossum ako tvorca Pythonu o tom nemohol tušiť, ale to tak. No a tento robot Karel bol teda populárny dosť aj v Československu. Existovala verzia vlastne, tuším, v roku 1986 od pána Mariana Viteka pre PMD a teda dosť masovo bolo vlastne na školy rozšírený, jednak boli rozšírené teda počítače PMD a teda na nich sa žiaci učili programovať. V Karlovi ešte predtým dokonca bola nejaká verzia z 84. pre SMAP som našiel a potom aj nejaké ďalšie už pre písička, pre DOS a podobne. Tu napríklad vidíte, našiel som možno tiež viacerým známe meno dolu podpísané, vychádzal v časopise Zenit Pionierov vlastne takýto seriál pre mladých,
kde mali nejaké úlohy, čo mohli programovať teda s tým robotom Karlom. Hej, toto tuším bolo práve pre tie verzia na tom PMDčku. No a pri jednom z upratovaní v mojom kabinete som objavil aj ešte takúto knižku, ktorú mám aj tu. Ľuba Gašparovičová, Jozef Horecký, a tá práve obsahuje tiež takéto úlohy a je teda robená takou detskou formou, takže opäť dôkaže aj v tom Československu, teda to programovanie na tom Karlovi bolo také populárne. Ja sám som tie časy tých 80. rokov ešte nezažil, ale predsa len o Karlovi som vedel ešte z mojich študentských čias na gymnáziu. V prvom ročníku, keď sme začínali s programovaním, a to naozaj som ešte netušil ani, čo je to programovanie, tak sme práve začali iba tak trošičku na chvíľku práve robotom Karla, kým sme prešli vtedy na Turbo Pascal. Takže podarilo sa mi ešte dokonca môj zošit z informatiky zo strednej školy objaviť. A teda toto bol v podstate prvá strana z neho, takže naozaj, že tým sme začínali. Rovné čiary som nikdy nevedel kresliť, ale tam vidíte v pravej vlastne časti aj ukážku syntaxe už teda nejakého konkrétneho programu v tom Karlovi, čiže vidíte tam príkaz kým, hej, že kým je stena, potom teda tie základné príkazy boli iba krok a toto nejak sa asi poprechádzal po prístenách, predpokladám, ten robot Karol. Takže z gymnázia som si to trošičku pamätal, ale ako viac sme s ním tým už potom nerobili, programovali sme v Pascale. No a potom, keď som začal učiť, tak som zistil, že teda jedna z tých množstva všelijakých dosovských a neviem akých verzií, tak jednu verziu má na svedomí aj môj kolega z tej školy, ktorý ju spravil vlastne ako svoju diplomovku. A bol to teda takýto, no poznáte to ako diplomovky, taký polodokončený projekt, kde bolo treba vedieť, kam kliknúť a kam radšej nekliknúť, ale v princípe nejak to fungovalo a teda občas aj so žiakmi som použil tento takýto trošku starúčko vyzerajúci program, kde vlastne tá syntax v princípe bola podobná ako to, čo ste videli v tom mojom živote zošite. A to, čo si máte možnosť tu všimnúť, a úmyselne som ten kód napísal tak hnusne, a pretože ako učiteľ som vždy trpel tým, že žiakom sa častokrát nechcelo odsadzovať a vedeli naozaj napísať ten kus kódu. Jednoducho tam, kam im pristal kurzor myši, tam napísali ten program a potom to nejak išlo a to bol pre mňa taký, to som potom nejak poriešil v tej mojej verzii, ktorú za chvíľku poviem. Keď som, ako som spomínal, že bol som potom, učil som aj na základnej škole chvíľku, nejaký krúžok som mal a tak ďalej. A v podstate táto kolegová verzia Karla, jednoduchý jeden exe program, aj zdrojáky vlastne k tomu mi dal k dispozícii, tak táto putovala vždy so mnou na USB kľúči pekne a keď som na tie školu prišiel, tak som to potom tam rozkopíroval na tie školské počítače a v princípe tí žiaci, keď sme teda pracovali v tom Karlovi, tak tie reakcie boli pomerne pozitívne. No a tak mi to potom vnúklo ten nápad, že by sa to malo asi niekam posunúť. A asi taký posledný popud bol, práve keď som teda učil na základnej škole a potom som odtiaľ odišiel a našiel si ma na Facebooku štvrtáčik malý, ktorý mi napísal, že hľadali s ockom toho nášho Karla, ktorý sme robili na hodine a nevedeli ho nájsť. No tak to bolo pre mňa posledná vec, že no tak musím s tým niečo spraviť, už to nemôže žiť len so mnou a putovať v tom USB kľúči, ale že nejak dať to k dispozícii možno aj iným školám, a aby im to tam zostalo, aj keď ja odídem a podobne. Takže som sa rozhodol, že spravíme to už teda, nebude to nejaký exáč, ale jednoducho nejakú webovú verziu. Zatiaľ nejak takto vyzerá. A tu vám vlastne aj teraz trošku chcem ukázať to moje prostredie, čo som tam možno aj nejak zmenil, spravil a hovorím, toto už je verzia, ktorú potom používali aj nejakí moji žiaci, takže aj nejaké také postrehy z toho otestovania. Plus teda, čo nesmiem zabudnúť, že popri tom taktiež nejakú takú zbierku úloh
Zatiaľ spisujem, stále je to samozrejme vo vývoji. Ešte vám nedám meno a heslo alebo adresu, aby ste ma ešte trošku počúvali a potom ku koncu tej mojej prednášky teda vám dám aj prístup, aby ste si teda online mohli aj vy kľudne pohrať sa, vyskúšať si toho Karla, kľudne mi potom napísať nejaký feedback a podobne. Takže idem teraz do toho online prostredia. A to je, kde to tu máme? Tu. Dobre. Takže je to teda už na webovej stránke a opäť vidíte teda už ten, to, čo som spomínal, 2D miestnosť a v nej sa pohybuje Karel. Jednak teda nejaký príkazový režim, command line a ja som potom tam pridal aj takéto tlačidlá, takže vie sa takto otočiť, niečo robiť a položiť ťahličku. Aha, moment, prezentáciu vypnem teda. Takto. Veď to bude. Dobre, už to vidíme. Dobre, fajn. Takže toto je to prostredie, čiže vie nejakým príkazovým režimom fungovať. Skúsime otočiť sa vľavo napríklad. Hej, otočí sa, vie ukladať tehličky. Ešte tak nejak krajšie, aby to bolo vidieť. Sú to takéto tlačidlá. Tých tehliček teda, ako vidíte, môže tam byť viac na sebe. Môžu mať nejaké farby zobrať a ešte tam vlastne jediný typ je iba, že môže nasprejovať značku pod seba, čo sa pri nejakých úlohách môže hodiť. Tá pointa práve toho prostredia Karel je, že nechcem ani, aby tam toho bolo nejak veľa, čiže ani veľa rôznych tých objektov, ani veľa tých rôznych možností. Naozaj, keď vám teraz ukážem, že ťahák, tak to, čo teraz vidíte, je v princípe úplne kompletná syntax teda toho jazyka. Čiže má tam tie základné príkazy, má tam opakovanie, má tam príkaz kým, hey, while a takisto if, prípadne s else vetou. Hej, a to je naozaj celé a úplne až tak veľa tam netúžim viac pridávať. Možno nejaké drobnosti typu predikát na farbu tehličky alebo niečo podobné. No, a teraz, čiže čo tam okrem toho príkazového režimu vieme robiť, no tak samozrejme chceme programovať a tu už by som teda, ako ste videli, možno už postrehli aj v tom ťaháku. Neviem, či tu mám niekde. Dáme nám chodník napríklad. Tak tu možno taký jeden druhý link s Pythonom, pretože práve pri tvorbe syntaxe, to, čo som vám ukazoval, ako vedia tí žiaci tam teda dosť radi rozhasiť tú syntax, čili ako to odsadenie, tak tu som sa inšpiroval práve tým, čo mi vyhovuje, keď programujem so stredoškolákmi v tom Pythone, že je tam vlastne signifikantné to odsadenie. Takže keď vidíte tam vpravo ten príkaz opakuj, tak práve to odsadenie tých dvoch príkazov polož náhodnú a urob krok, tak to vlastne určuje telo cyklu. Hej? Čiže mám tiež teda tie skúsenosti aj z tej základnej, že keďže tam v tej predchádzajúcej syntaxi bolo nejaké hviezdička opakuj na konci, no buď to zabudli žiaci dať, alebo hviezdička medzera opakuj, alebo iba opakuj bez hviezdičky. A proste keď tam máte tých 15 žiakov naraz na hodine, všetci vieme, ako to vyzerá. Takže tu som to vlastne vyriešil naozaj len tým odsadeným a to teda platí aj pre ten cyklus kým, aj pre if a tak ďalej. Takže skúsme možno spustiť, zmažeme asi do rohu, aby sa zmestil a mám tu teda dva režimy, spustí rýchlo, ktorý v podstate hneď ten výsledok ukáže, takže 10 náhodných tehličiek a potom sa ešte ďalším cyklom vrátil naspäť pred ten chodník napríklad, alebo čo sa hodí predovšetkým, tak povediac, takých krokovacích účelov by som to nazval, že viem to spustiť pomaly a teda vidíte, ako sa ten príkaz vykonáva a možno teda aj to, že kde nastane nejaký problém, keď to teda nespraví to, čo má, že keď to má nejakú semantickú chybu. Takže takéto cykly a podobne. Hej. A tu teda, tu vidíte, toto už mám otvorený nejaký projekt teda, a nejaké príkazy, ktoré aj s tými žiakmi som robil, čiže žiaci vedia pridať nový príkaz,
napísať tú syntax a vyskúšať spustenie, vedia si to potom uložiť a podobne. Takže môžeme možno ešte niečo vyskúšať, nejaké okolo. Toto je vlastne len taký asi veľmi základný, hej, čiže takéto. Áno, toto je veľmi obľúbená funkcia, keď s malými žiakmi to robím, lebo hneď vlastne spravia toto, hej, že zamurujú ho. No a že teraz čo s ním, ale teda on našťastie pozná aj príkaz zober, takže vie sa potom stade dať. Takže to už, ako viete, žiaci musia vyskúšať hneď všetko. Tak skúsme vyskúšať ďalej. Bum, hej, takže narazil na stenu. Čiže okolo toho prostredia sú steny, čiže to prostredie nie je nejaké nekonečné. No, takže takto asi vyzerá to moje online prostredie. Ešte možno by som mohol spomenúť, že hoci zatiaľ nejak som to veľmi sám nevyužíval, ale teda je tu aj nejaký 2D režim. Tuto tuším niekde nejaké dlaždice, keď to spustím rýchlo, tak už komplikovanejší, áno. Hej, čiže tu už vidíte nejaký náročnejší program, ktorý už využíva aj vnorené cykly, lebo vlastne ako keby 2D zoznam, čiže aj cyklus v cykle, aby vydlaždil treba z náhodnou všetky položky. Možno, že takýto nejaký typ úloh potom aj v tom 2D režime. Ešte ma musia napadnúť. A mám ten 2D režim ako keby trošku nachystaný na také, nazvem to, bobrovské úlohy, teda inšpirované súťažou e-bobor, tak možno niečo také. Typ úloh totiž to, ktorý zase sa tu dá spraviť, je, teraz to len tak trošku narýchlo možno, je, že máte už pripravenú nejakú situáciu vlastne v tej miestnosti, tam tiež ešte chystám taký ten editor, aby ste si vyklikali nejakú situáciu a viete, čiže toto si predstavte, že je taká super deravá cesta, takže zase nejaký príkaz plátaj, ktorý vlastne využije nejaký if, hej, a zapláta nám tie diery na ceste, takže to je typ úloh, že je nejaká pripravená situácia, teda v tom priestore a ten Karel niečo s tým spraví, pozbiera tehličky alebo niečo podobné. Hej. Tu by som chcel možno dodať aj to, že osobne sa, hoci som spomínal aj deti a základnú školu a tak, ale tu sa mi tuším prihlásili moji stredoškoláci, že toho Karla používali. Osobne by som sa veľmi vyhýbam tomu nejakému pomenovaniu, že detský programovací jazyk, lebo naozaj dajú sa v tom nasimulovať pomerne zložité problémy. Ja tuším som počul, že niekde aj tuším na Matfize niekto využíva vlastne už neviem akú verziu toho Karla. Nemyslím tým len ako pri učiteľstve, ale na nejaké také rozcvičky. Práve tým, že to prostredie, je, ten jazyk je taký jednoduchý, nemá premenné, to je možno dôležité, čo som spomínal, nemá premenné, nemá nejaké vyhodnocovanie výrazov, takže keď tam dáte úlohu, že sú tri rady tehličiek rôznej dĺžky, neviete akej pri sebe a má sa Karel dostať na koniec tej najdlhšej, tak tam už naozaj treba trošku porozmýšľať, ako ten Karel nejak pozisťuje, že ktorý rad tehličiek je napríklad najdlhší. Napokon, keď si to predstavíte ako nejakú čítaciu hlavu, ktorá zisťuje, či je pred ním tehlička alebo nejaká značka, niečo tam prepisuje, tak zase rozpamätáme si možno aj na učivosť teoretickej informatiky, takže je to naozaj pomerne silná vec. Ja osobne napríklad práve, môžu mi potom tí moji stredoškoláci prikývnuť, či to videli v tejto podobe, ale ja osobne rád používam tento, napríklad túto konkrétnu úlohu a to so seminaristami, maturantami. Hej, vidíte úplne, že koľko, tri riadky to má, ale teda podstata je, funkcia sa volá niečo, aj tu máme napísané niečo, čiže zase možnosť rekurzie. Takže keď začínam učiť to učivo rekurzie, tak ukážem im Karla, ktorého teda oni asi predtým nikdy nevideli, vysvetlím im, čo je to krok a otoč a dám tú otázku, že čo vlastne táto funkcia spraví. Takže 5 sekúnd na rozmyslenie. Trúfa si niekto odpovedať, že ako to skončí, keď spustím túto funkciu? Áno, sú dva veľmi časté typy. Jeden je, že príde k stene a tam sa otočí. A druhý typ je, že bude pendlovať hore-dole medzi tými stenami. Ani jeden z týchto typov nie je správny. Takže pozrieme.
Hej, čiže ide k stene, tam sa naozaj otočí, ale keďže sa vynárame z rekurzívneho volania, za tým niečo je ešte práve tento krok, čiže tými krokmi sa vrátil naspäť na to svoje miesto. Hej, takže taký jeden z viacerých pekných a pritom úplne jednoduchých rekurzívnych príkladov, aj teda na takú nechvostovú rekurziu, kde aj pri vynáraní z rekurzie sa teda niečo deje. Takže aj pre stredoškolákov máme teda potom takéto možnosti, ako to využiť. Dobre, takže rekurzia cykly, ako som povedal, to sú asi také možnosti. Ešte by som možno spomenul trošku aj áno, tie odozvy aj zo školy, ktoré ma potom inšpirovali na nejaké zmeny, vylepšenia a podobne v tom Karlovi. Naozaj deti veľmi radi, to ešte máme napríklad takáto úloha, je, že víťaz, skúsim ho otočiť, neviem teraz, či to takto dá správne, keď to spustím, stupienok víťazov, ktorý, keďže on vie vystúpiť iba o jednu tehličku, tak musia si tam nejaký pomocný schodík postaviť a podobne, takže hneď už iba s tými základnými príkazmi sa dajú takéto nejaké veci robiť. No a práve to, že nemá premenné, ale videli ste aj pri tej rekurzii, že vedel sa vrátiť na to svoje miesto, ako keby zapamätať, mohol si to aj pomocou značky alebo čo, takže aj to sa dá ešte využiť. Takže tu máme nejaký, tuším, múr by tu mohol byť, čo je iba 5x polož. Tak a teraz zase, ako poprekladať ten múr, takže vy to tu na tom kóde teda vidíte, hej. Musí to robiť postupne, aby vedel, kedy má skončiť, čiže tam ten cyklus, kým je tehla napríklad. A hoci sa zdá veľmi podobná úloha skopírovať múr, aby boli dva vedľa seba, ale práve sa zistí, že keď berú tú tehlu, tak otázka je, ako potom spravia dva múry z toho, takže je to také nejaké, že vyrobia postupne tú kópiu. A zostane teda aj na tom pôvodnom mieste, ako keby zostal ten múrik a hneď vedľa sa skopíroval druhý. Takže naozaj tie úlohy sa dajú veľmi rôzne vymysleť a väčšinou to tak končím aj nejakými takými tými 2D úlohami, čiže nejaký bazén tuto máme. Hej. A to už asi nebudem radšej púšťať rýchlo, ale teda pomaly, ale rýchlo. Čiže, a tu už vidíte, že samozrejme viem využiť svoje iné funkcie, hej, klasicky. Takže takéto všelaké možnosti to má. A teda to skúmanie tých detí, to je naozaj na tom také pomerne príjemné. Tie prvé otázky, teda samozrejme treba vyskúšať výšku miestnosti. Hej, to, ako sme videli na predchádzajúcej prednáške, je dôležité. Takže koľko tých ťahál vie postaviť na seba, má nejaké limity, nakoľko ťahál vie vystúpiť. Keď už vystúpa na nejaké schodíky a dáme krok, nerozbije sa, takú krásnu otázku som dostal od nejakého štúdia, že či sa nerozbije, teda keď spadne z tej tehličky, takže nie, v skutočnosti môže v pohode spraviť krok. Takže takéto nejaké veci. No a čo možno by som spomenul, je to, že v súčasnosti taký ten trend tých detských jazykov, aj keď som povedal, že nerad to častujem tým pojmom detský jazyk, je práve to blokové programovanie, Scratch, MakeCode, DroneBlocks a podobne. Ja úmyselne som sa vybral, alebo chcel som ísť touto cestou, že budú písať ten zdrojový kód, čiže možno tak trošičku konzervatívne by som povedal, ale tiež mal som na to také reakcie, celkom teda pozitívne, že neberiem toto, že by mala byť nejaká náhrada za Scratch na nejakom prvom stupni, ale skôr ako také doplnenie potom po Scratchi, že už budú písať kód. Stretol som sa s tým, že pre čo tie malé deti bolo strašne vzrušujúce už to slovo, že kód. To je také trošku tajomné slovo, že kód a maminka v robote tam píše také kódy tiež, hej? Takže oni sa už cítili ako takí veľkí programátori, keď zrazu začali písať ten kód. No a plus aspoň teda majú potom nejaký ten skill na tej klávesnici a to odsadenie, ktoré potom teším sa, že majú nacvičané. Takže aj toto bola tá taká motivácia, že chcel som, aby vlastne s tým kódom robili.
No a čo by som... No a mám ešte teda nejaké ďalšie nápady, ktoré by sa s tým dali, aj keď iba tak opatrne to chcem rozvíjať. Ešte možno k interfejsu. Možno sa vám to zdá väčšinou takých tých detských prostredí, kde môžu teda skladať nejaké programčeky, tak bývajú také veľmi trblietavé a obrázkové a ikonické a podobne. Tak ja keďže toto som dizajnoval, tak povediať, pre moje potreby, pre účely mňa v škole, tak úprimne ľahšie sa mi povie, že klikni si na modré tlačítko otvor projekt alebo na žlté tlačítko alebo neviem aké tlačítko do stredu. A teda úmyselne tam nemám nejaké ikonky. Ja si pamätám vždy takú moju traumu, keď som mal vysvetľovať ešte niekde, neviem, možno v Imagine, že ulož si to, klikni na tú ikonu diskety, hej, no tak vysvetľujte, čo je to disketa. A keďže to bolo ešte tlačidlo hneď vedľa otváracieho, tak Save Dialog a Open Dialog vo Windowse vyzerá stále takmer rovnako, tak som bol párkrát svedkom toho, ako smutne si namiesto uloženia projektu niekto prepísal novým prázdnym, myslel si, že otvára a uložil si prázdny projekt do toho a prepísal si to. Takže som to takto aj farebne tie tlačidla odlišil, dokonca otvor uloží je tam teda tak vzdialené a celé je to také trošku minimalistické, by som povedal. Stránka teda funguje, v princípe to funguje iba všetko v prehliadači. Ten backend na tej stránke robotka.rls.sk je vyslovene iba na prihlasovacie konto. Čiže keďže je to zatiaľ doslova two-man show project, vlastne ja a ešte jeden môj známy programátor, takže je to zatiaľ v takom nakolene, je to taká nakolene robota v takom štádiu. A tým pádom aj ukladá, tie príkazy sa ukladajú vlastne iba lokálne, hej, čiže nemám žiadnu takú tú backendovú serverovú časť, že by si tam nejak ukladali, zdieľali projekty, čiže oni uloží sa to lokálne a potom na ďalšej hodine napríklad si môžu ten projekt nahrať tým otvorením projektu, takže ten backend na tej stránke je tam vyslovene iba na tie konta, nakoľko už som teda ukazoval to prostredie, kde si aj na matfize študentom učiteľstva, že mi pani Tomčániová so svojimi študentmi učiteľstva asi aj používa, tiež nejakým učiteľom na nejakých webinároch a podobne. A už sa mi potom ozvali niekoľko učiteľov, dokonca niektorí takí, že iba pre svoju potrebu chceli tým, takže nejak tá stránka žije. A zatiaľ, a to vlastne taký možno záver potom k tomu, že hľadám taký model, ako by tá stránka potom teda ten projekt mal fungovať ďalej, čiže pokojne, a to už sa asi môžem dostať k tomu poslednému slajdu. Teraz som si tuším vypol tú prezentáciu. Dobre, a posledný slajd, tak to tuším vyzerá. Takže dobre. Takže pokojne, ak vás to zaujalo, tu je teda prístup, vytvoril som to konto PyCon ako jedno spoločné. Nechám ho žiť možno nejaký týždeň a keby sa vám to zapáčilo, tak pokojne mi napíšte, ozvite sa mi a to dám vám potom taký dlhodobejší prístup. Zatiaľ nejak ešte hľadám model, ako by ten projekt nejak udržateľne ťahať do budúcna, takže ak tu niekto z vás má také trošku manažerské sklony, tak teda hľadám pre seba nejakého šéfa alebo nejakého manažéra alebo projekťáka alebo niečo podobné, aby vlastne sme to vedeli možno nejak rozviť tak, aby, lebo bol by som rád, keby vlastne tá myšlienka Karla sa, keďže naozaj je rokmi overená, by sa dalo povedať, tak aby tá myšlienka Karla trošku viac ožila na tých našich školách, lebo ako ste videli na tej prvej fotke z toho Google, že kopec veľa rôznych verzií, ale v princípe nepočul som, že by sa to nejak veľmi používalo nejak hromadne masovo, že by bola nejaká taká dominantná alebo niečo podobné. Takže kľudne ma oslovte tu, niekde na PyCone, aj zajtra by som tu mal byť, sa pohybovať. Ak by ste mali záujem o nejakú spoluprácu, čokoľvek, tak som tu. A teda ešte som tam zavesil aj ten ťahák, aby keď sa s tým budete trošku hrať, tak aby ste tú syntax poznali. Dobre, tak pozriem sa do mojich poznámok, či som niečo dôležité nezabudol, ale myslím si, že som spomenul všetko. Takže ďakujem za pozornosť a veľa zábavy s Karlom. Ďakujeme pekne.
Tak a máme tam nejaké otázky. Uh-huh. Spomínali ste aj, že to na strednej škole ste ukazovali deťom, takže ako reagovali maturanti na takéto detské prostredie? A môžem sa spýtať rovno maturantov? Aha, čiže vám som to v prvom ročníku ukazoval. Dobre, maturanti, ako neberiem to ako celok, že ideme teraz programovať v Karlovi. Vyslovene to bolo kvôli nejakému tomu učivu a v tomto prípade pri tých maturantov práve tá rekurzia. Čiže to bola naozaj že jedna hodina, kde oni prvýkrát videli to prostredie a nejaké tri také rekurzívne úlohy, kde naozaj sme dali najprv, že kód a skúste zanalyzovať, čo to asi spraví, hej, tak ako ste videli s tým návratom. Také tie ďalšie úlohy typu, že postaví toľko tehličiek, ako ďaleko je Karel od steny alebo niečo podobné, hej, takže takéto príkladíky. A potom som ich tam nechal asi jednu, dve hodiny možno sa aj s tým pohrať, že priamo v tom si rekurziu robili. Čiže na takejto úrovni to v pohode prijali iba ako nejaký nástroj, vôbec si myslím, že im to nejak nevadilo ako detské prostredie a teda aj keď to zase skúsime v tom prvom ročníku, tak zase nerobíme to pol rok, hej, takže je to len vždy že taký lightový úvod a potom už prejdeme na vyšší jazyk, takže nejaký problém v tom som nevidel. OK, ďakujem. No a teraz vidno, že vás vývoj baví. Takže aké sú ďalšie plány s týmto prostredím? V podstate len také možno drobné vecičky, ktoré v podstate už nejaký feedback som mal aj od tých študentov učiteľstva alebo od samotných žiakov. Tak vymyslieť viac úloh, vlastne zbierku som ešte neukázal, to potom za chvíľku ukážem, teda hneď to bude, to bude len kratučke. Tak, zase tam mám pustenú prezentáciu, momentík, tak. A zbierka je tu. Jednak teda pracovať ďalej na tej zbierke úloh, lebo mám teda nejakú takú rozpracovanú iba zatiaľ vyslovene len moje úlohy, ktoré som nejak používal. V podstate niektoré ste z nich videli teraz. Takže na tomto ďalej pracovať práve tie úlohy, kde rieši nejakú situáciu. A teda z takého programovacieho hľadiska, čo tam ešte dorobiť určite chcem, je napríklad to, aby učiteľ si mohol pripraviť tú miestnosť, čiže naklikať tam tie objekty, pripraviť tú situáciu v tej miestnosti a Karel teda, ja neviem, pozbierať tie tehličky alebo niečo podobné. Viac úloh pre tie 2D možnosti a možnosť nejakej syntaxe alebo niečo podobné, tak jedine ako keby také chýbajúce, čo sa ukázalo, že je nejaký predikát na farbu tehličiek, čiže aby som sa vedel v príkaze ak alebo kým spýtať na farbu tehličky a vyzbierať iba červené tehličky alebo niečo podobné. Takže takéto iba niečo. No a samozrejme nejak to rozšíriť udržateľne na tie iné školy, na čo toho manažéra potrebujem. A pre koho je tá zbierka? Teda akože triedu, ročník? Zbierka je, no v podstate ako si učiteľ určí, ale ja som teda tie základné aj teda v podstate už v štvrtom ročníku základnej školy, oni v pohode ten kód zvládali písať a potom náročnejšie úlohy. Piatý ročník bol taký, že tam aj tie cykly celkom v pohode išli. Samozrejme, ako som spomínal, 2D úlohy, hej, prejsť po špirále značkovej alebo niečo podobné, to je niečo, čo v pohode môžete tak povedať so stredoškolákmi učiť. Tu ma napadla napríklad táto šachovnicová dlážba, práve vydlážiť to teda dvojrozmerne tak, aby ani na tom poslednom riadku neskončil nejakou chybovou hláškou, že narazí do tej bočnej steny, tak to naozaj, že v pohode aj s nejakými stredoškolákmi môžete dať. OK, ďakujem. Máme tu ešte jednu otázku v angličtine. Áno. Dobre. Hello. Thank you. I'm right in thinking that you are teaching through this robot platform. What age group is it for? Who developed the platform? So. Okay, so I'm the developer of this platform, although original idea comes from 1971 from Richard Pettis. And which age group? So on primary school, fourth graders, five graders, but you can develop the problems, tasks there even for high school students. And I think definitely even for university students.
For me, I'm using it in primary school, so for grade, five grade, and also in high school. Ešte jedno také použitie, ako som to napríklad využil, bolo aj také, že keď už sme rok programovali s nejakou skupinou v Pythone a bola tam už taká skupina ľudí, že už trpeli tým trošku, tak ku koncu roka, jeden mesiac, tak Karel, usmievali sa na toho Karela úplne, boli načeri. Takže aj to je možné použitie. OK. Ďakujem ešte raz. Ďakujem aj ja. Mikrobit je programovateľný mini počítač, ktorý ti dovolí prepojiť informatiku s kreativitou. Dá sa programovať veľmi jednoducho a ovládať tak, aby robil presne to, čo chceš. O pár minút sme zvládli rozsvietiť vlastný obrázok na displeji a chvíľu sme už obrázky diaľkovo prepínali druhým mikrobitom. Mikrobit má v sebe aj super vychytávky, ako sú tlačidlá, senzor pohybu, kompas a teplomér. K mikrobitu ale môžeš pripojiť množstvo ďalších vecí. Tu programujeme, aká animácia sa nám má ukázať na LED pásiku. Ja som na ňom naprogramovala dúhu. Teraz programujeme podľa nôt kohútika jarabého. Najlepšie na mikrobite je, že si viem vytvoriť napríklad blikajúceho robota alebo gitaru, ktorú ovládam tak, že ňou zatraciem, alebo futbalovú bránku, kde mi mikrobit počíta, koľko gólov som dala, alebo kúlové svietiace topánky a tisíc ďalších vecí, ktoré ešte len vymyslím. Mikrobit je hračka, ktorú schováš do dlane a vytvoríš z nej čokoľvek. Tak čo s ňou spravíš ty? Každých 60 sekúnd si 28 tisíc ľudí predplatí službu Netflix. Odošle sa 197 miliónov e-mailov, stiahne sa 414 tisíc aplikácií a ukradne niekoľko tisíc hesiel. Na internete sa toho deje veľa. A všetko najdôležitejšie sa dozviete na Živé.sk. Živé.sk. Technológie ľudskou rečou.